Vítám vás u další časti z hry Minecraft a vítám vás u další časti druhé série z hry Minecraft. Dajte na toto video like a na môj hlavný YouTube kanál mi dajte odber. A môžeme ísť na to. Aby som mohol dosiahnuť rýchlejšie 80 000 odberateľov. Aby som mohol natáčať videa. Aby som mohol fakt točiť videa na môj hlavný YouTube kanál. A keď budem mať napríklad 80 000 odberateľov a 200 videí, tak už prestanem točiť videa z Minecraftu, pretože budem chcieť natáčať pre vás videa. Takže tak, videa. A sem tam sa týždeň vydám Minecraft. Raz za mesiac vydám Minecraft. Na môj hlavný YouTube kanál vydám raz za mesiac. Vydám raz za mesiac Minecraft a každý deň budem vydávať videa. Tak to je všetko z tejto tu druhej epizódy z druhej série. Dajte na toto video like a na môj hlavný YouTube kanál mi dajte odber a môžeme ísť na to. A čo si bál.